Čaute ľudia, dneska si ideme zahrať Roblox, takú, že Escape the Muka Tower a je tu aj môj bratranec z druhého kolena Leo. Ahoj! No, poď ideme hrať poza mnou, Leo. OK. No. Ideme tuto. Pozvuj. Ak vidíte, mám nového avatara. Už prešlo veľmi dlhý čas, jak som nenahrával dlhé video. Len YouTube shorty. On ťa vypusinkovala. Fuj. Nemôže nás ísť, lebo nás vypusinkuje, keď padneme. Takže ideme. Skáčem po kruhoch. Čo to nie? Ideme. Mi to ublížilo. Toto je ťažké. Skoro som už vypadol. Nie! Fú, ona ma pusinkuje. Počkaj, kam to mám ísť? Jaj. Sem. Ja teraz dávam speedrun. Ja použijem shift lock. On to nedetektoval, že som stlačil skočiť. Fuj, nechutná je. Lebo som nás chce vypusinkovať. Je do nás asi zamilovaná. Fujha. Oh! That's really good. Preto si povedal, že that's really good. To si povedal, že to je fakt dobré. Ona tu sedí! Ona ma spapala. Skôr vypusinkovala. Neviem ani dôvod, prečo natáčam YouTube shorty po anglicky a normálne videá po slovensky. Dobre, ale toto je iná téma. Tohto videa je iná téma, nie o mojom YouTube kanáli. To som len vám povedal, ľudia. To si spadol, Leo? Ja som skoro spadol. On teraz hrá na inom účte, Leo, takže... Ja si zoberiem ten kľúč. Ja som si zobral ten kľúč. Ten kľúč ide za mnou. Ale že fakt. Ľudia, chcete kamaráty se mnou, tuto na Roblox, ja sa volám Chili Boy. Hilolo-i Boy. Hovor čísla. 77 77 00 a 7. Takže to Hilolo-i Boy 77 007, že? Áno. Dobre. Ak chcete, tak si ho môžete pridať. A on vám to môže potvrdiť. Ale aj mňa si môžete pridať. Ja sa volám, že OSCARR, potržítko 0707, všetko spolu a malým. Moju prezývku uvidíte, že OSCAR. Ja som mi to skočil. Ja som skoro spadol na zem. Ja skáčem na nejakom hríbiku, alebo čo to je za vecičku. Ono to mizne, ja som zabudol. Mám kľúč nejaký neznámy.
To je nejaká pusinka. Ty vole, ja neviem, či to vyzvem. Toto video, neviem, či bude krátke, ale... Tak ľudia, to bolo na dneska všetko. Tak, ahojte! Ahoj.